One hand, tešíme. Wow, to už cítiť tretí deň, kokos. Už nevládzem držať bike, ty vládzeš? Už robíme chybky. Every day. Pán malý to dal lepšie ako ja. Wow, tam asi chlapci brzdia. Wow, ten bol veľký. Tak z nás dvoch tu nevládze len jeden. A asi to nebude ten predu. One hand. Tešíme! Wow! Jazdíš so 7-ročným. Every day it's hard enough. Naša prvá jazda dneska. A hneď toto. Ďalší one hand. To je frajer tento Maroš. A ideme technickejšia. Do tohto one hand, prosím. Prečo? Maroško, ja už nevládzem jazdiť. Povieš, čo som dal na prvé jazde. Teraz? No ja som videl 3 one handy, jeden veľký one foot a že podľa mňa to preháňaš.